Niektorí z vás možno už veselo hrajú nový Cyberpunk 2077 od CD Projekt Red. Iní zatiaľ šúchajú nohami a upgradeujú počítač, alebo to možno ide úplne mimo vás, lebo nehráte videohry. Čo ale možno neviete je, že ešte než sa Cyberpunk stal videohrou, fungoval ako stolná RPGčka. Ak ste videli náš one-shot, kde sa do tohto sveta dostali tahovni, možno máte nejakú predstavu. A ak nie, toto video vám vysvetlí všetko. Alebo takmer všetko. Príbeh hry Cyberpunk sa začína písať v roku 1988, vtedy totiž vyšla hra Cyberpunk The Role-Playing Game of the Dark Future. Nadizajnoval ju Mike Pondsmith, zakladateľ Talsorian Games, čo je značka, pod ktorou hra vychádza dodnes. Hra bola inšpirovaná románmi Williama Gibsona a Philipa K. Dicka, konkrétne jeho príbehom Sníva sa androidom o elektrických ovečkách, predovšetkým však filmovou adaptáciou tohto románu s názvom Blade Runner. A to už poznáte. Svet, kde všetko ovládajú veľké nadnárodné korporácie, ultramoderná technológia sa tu dostáva do rúk ľuďom na okraji spoločnosti, vládne v ňom všeobecná chudoba a depresia, na západ preniká azijská kultúra, všade svietia žiarivé neóny, sex, drogy a rave party sú na dennom poriadku, ľudské telo je viac kova a elektronika než meso a kosti. Mysel uniká pred realitou do virtuálneho priestoru, proste svet, ku ktorému tak trochu zrejme mierime aj v našej realite. Cyberpunk sa odohráva v alternatívnej realite, ktorá sa od tej našej začína výraznejšie odkláňať začiatkom 90. rokov. Nebudeme sa venovať každej príbehovej podrobnosti, na to sú zamerané iné videá. Skrátke povedzme len to, že USA rozpútalo vojnu s juhoamerickými štátmi, čo sa neskôr obratilo proti ním v podobe menšej atomovky, ktorá zrovnala časť New Yorku so zemou. Následkom ďalších vojen a katastrof je celá krajina značne zničená. Sovietsky zväz nepadne, ale v istej forme prežije. Polka sveta je ekonomicky zdecimovaná, na mnohých miestach zavládne chudoba, na iných miestach sa zase často bojuje. Vo svete je celkovo mnoho menších vojenských konfliktov, na druhej strane sa enormne urýchli výroba kybernetických protéz a neurálnych rozhraní. A štátne celky tak, ako ich poznáme dnes, zaniknú. Výsledkom je svet, ktorý v roku 2013 vyzerá diametrálne odlišne od toho, aký si pamätáme. Práve v roku 2013 sa totiž odohráva prvá edícia Cyberpunku. Okrem nezvyčajného RPG sveta vytvoril Pondsmith v tom čase unikátny herný systém nazývaný Interlock. A tu sa skrýva skutočná sila a originalita pôvodného Cyberpunku. Interlock systém je postavený na konkrétnych vlastnostiach a schopnostiach. Miesto toho, aby ste si vyberali celú triedu schopností, ako je to napríklad v Dungeons and Dragons, alebo aj v českom dračím doupieti, tu si vyberiete len základnú rolu. Boty si však môžete dať do absolútne čohokoľvek. Pri akomkoľvek úkone, tak v prvom rade zoberiete hodnotu niektorej vlastnosti, čo môže byť inteligencia, reflexy, tech a pár ďalších, teda tie základné veci. K tomu pripočítate potrebnú schopnosť, čiže skill. Tých je ale veľké množstvo, takže nemáte šancu pokryť úplne všetko. Váš hod kockou pripočítate až nakoniec. V ideálnom prípade tak viete úlohu splniť, aj keď si hodíte úplne mizerne. V tom horšom vás nemusí zachrániť ani pomerne vysoký hod. 13. Kamerový systémy. OK. Dnes už existuje viac RPGčiek s podobným systémom, napríklad Vampire the Masquerade. Aj samotný Pondsmith však tvrdí, že hoci si nie je istý, či s týmto systémom prišiel ako prvý, rozhodne minimálne medzi prvých patril. Napriek pomerne univerzálnemu interlock systému však hra samozrejme obsahuje aj nejaké tie triedy. Tým sa tu však hovorí role, pretože skutočne ide o rolu, ktorú v tomto svete zastávate. Nedá vám batoh schopností, ale len konkrétne zameranie, v ktorom ste lepší ako ostatní. Môžete sa tak stať rockerom, čo je prakticky moderný bar, solom, typickým bývalým vojakom, techím zameraným na opravy prístrojov a ako medtech aj ľudských tiel. Poznáte traumatým? Jup, to sú typickí medtechy. Ako bloger či novinár môžete byť média, prípadne to rovno strúhnite na policajta ako kop. Corporate tu proste znamená človek s korporátnym pozadím. Fixer je taký glorifikovaný údržbár a nakoniec je tu Netrunner. Jediný človek, ktorý sa nepripája na internet preto, aby si stiahol gigabajty ilegálneho japonského hentai, ale aby niečo pekne krásne hackol, nabúral či sprosto ukradol a následne vymazal. Je toho dosť, čo? Nebojte sa, to boli len nutné základy pôvodnej hry. Okrem základného balíka zloženého z troch príručiek, k nej boli vytvorené ešte 4 menšie rozšírenia, vrátane knihy Hardwire, ktorá sa odohráva v akejsi alternatívnej realite. Len 2 roky po vydaní prvého Cyberpunku, teda v roku 1990, prišiel Pondsmith s plnohodnotným pokračovaním nazvaným Cyberpunk 2020. To je totiž rok, v ktorom sa toto pokračovanie odohráva. Áno, je to náš aktuálny rok. Tento pekelný rok.
Cyberpunk 2020 je dodnes najznámejšou a najpopulárnejšou verziou stolového cyberpunku. Vzdialenejšia budúcnosť do hry pridala nové svetové udalosti, lepšie technológie, vyladenejší herný systém. Z Night City, ktoré v prvej verzii slúžilo len ako bližšie neurčené mesto z blízkej budúcnosti, sa stalo skutočné miesto s vlastnou minulosťou, konkrétnymi lokalitami, obyvateľmi a podrobnou mapou. A pretože je Night City nezávislý mestský štát s korporátnou nadvládou, ide o to najlepšie pódium pre akúkoľvek hru. Úspech druhej verzie donútil Talsorian Games vytvoriť desiatky rozšírení a nových materiálov zameraných na udalosti mimo Night City. Európu, Anglicko, zvyšok Ameriky, hlboký vesmír, ale aj konkrétne role. Ak teraz čakáte nejakú novú verziu pravidiel, čakáte správne. Trvalo to 15 rokov od vydania 2020, ale v roku 2005 sa hráči doškali Cyberpunku 3.0 alebo aj 203X. A ako sa veľmi rýchlo ukázalo, šlo o poriadny krok vedľa. Cyberpunk 3.0 posúval príbeh do 30. rokov nového milénia. S tým prišli ďalšie technologické aj historické zmeny. Následkami 4. korporátnej vojny sa veľké množstvo dát ničí a stáva sa nedostupnými. Ľudia veria hoaxom a konšpiráciám, ako je fingované pristátie na mesiaci či samovražda prezidenta Nixona po afére Watergate. Vidíte? A v realite na to nepotrebujeme ani korporátne vojny. Stačí prístup k internetu. Hráči tejto verzii vyčítali všetko od artworkov využívajúcich miniatúry miesto kresieb až po nedovarené pravidlá či prechod k transhumanizmu a sťahovaniu myslí priamo do robotických tiel, čo z hry technicky robí post-cyberpunk. To prekvapivo hnevá dosť veľa ľudí, ako sme sa sami presvedčili v komentároch pod našim videom TOP 5 cyberpunkových filmov. Áno, čítame si skutočne všetky komentáre. Cyberpunkové hnutie a rovnomenný žáner proste dosiahli vrchol v 80. rokoch a čokoľvek napísané po tomto období už zvyčajne spadá pod post-cyberpunk. Fonsmix si tak nechtiac vyrobil verziu 3.0 problém. Co jsem se naučil z toho proklatého Cyberpunku 3.0 je, že celá myšlenka Cyberpunku skutečně obsahuje především svítící bundy a létací auta. Byl jsem přesvědčen, že tohle je směr, jím se Cyberpunk ubírá, jenomže žánr se tak nějak posunul a zůstal v 80. Když do něj začnete přidávat elementy, jako je transhumanismus, neexistuje proto přesné období, rozhodně to ale nejsou 80. léta, takže to jednoznačně změnilo zážitek. K této verzi Cyberpunku vznikly len dvě slabší rozšíření. A následne bola celá hra vyňatá z oficiálneho kanónu a zadúpaná do prachu internetových fór. Na dlhý čas to Transolar Games vyzeralo biedne. Niektorí hráči ostávali verní prepracovanej a poriadne rozšírenej 2020, iní postupne prešli na novšie, modernejšie systémy. No a potom prišiel rok 2013. A s ním aj toto. Připravte se na rozlehlý otevřený svět a zažijte kyberbudoucnost s příběhem plným zvratů. Inspirováno knihami Williama Gibsona, filmy Blade Runner či Ghost in the Shell. Puste se do Night City a nechte ho klidně schořet pod vašima rukama ve velkém stylu. Cyberpunk 2077 vychází 10. prosince 2020. Sponzor dnešního videa. Na E3 v roku 2013 jsme viděli krátký teaser od polské společnosti CD Projekt Red. Vývojáři zodpovědní za hernú sériu Zaklínač, ktorou si vyrobili dobré meno po celom svete, oznámili nový projekt nečakane zasadených budúcnosti. Cyberpunk 2077 vzbudil záujem širokej verejnosti a ukázal svet cyberpunku hráčom, ktorí o existencii nejakého stolného cyberpunku ani netušili. Ja sám som vtedy netušil, že niečo ako cyberpunk má takúto dlhú históriu. A kto si pamätá moje komentáre zo štúdia, ten to veľmi dobre vie. Ale viete, bol som mladý a blbý. Teraz som už len blbý. Mike Pondsmith však bol opäť na koni. Zvýšený záujem o hru ho donútil znova poslať do tlače Cyberpunk 2020, vďaka čomu si ho môžete teraz bez problémov kúpiť aj vy. A spolu s oznámením Cyberpunku 2077, na ktorom úzko spolupracoval, oznámil aj vývoj novej verzie stolného Cyberpunku. Tentoraz s podtitulom Red. Cyberpunk Red využíva niektoré koncepty zo zabudnutého Cyberpunku 3.0. Predovšetkým štvrtú korporátnu vojnu a čiastočné zničenie internetovej siete. To ovplyvnilo predovšetkým netrunnerov, ktorí tak teraz nemôžu hackovať čokoľvek z pohodlia svojho bytu, ale musia sa pekne krásne fyzicky dostať ku konkrétnemu uzlu siete so svojimi parťákmi. Nový systém obsahuje aj niekoľko ďalších úprav a presúva jej do roku 2045. To z neho robí oficiálny príkvel k hernému Cyberpunku 2077. Už teraz sa navyše plánuje pokračovanie, ktoré by sa malo odohrávať práve v roku 2077. Niekto by sa stále mohol hádať o tom, že ako herný Cyberpunk 2077, tak aj stolný Cyberpunk Red sú technicky opäť post-cyberpunk. Pokiaľ však nie ste ortodoxní žánroví puristi a rozoberiete si slovo cyberpunk na pôvodné významy, obe hry obsahujú obe tieto slova. Sú aj cyber a sú aj punk.
predstavujú nám neskúsených, nevšemocných, chybujúcich ľudí, ktorí nezachraňujú svet. Snažia sa proste zachrániť seba. A ak cestou náhodou zachráni aj svet, dobre pre svet. O tom bol pôvodný Cyberpunk 2013 a o tom je aj ten nový. Či už s týmto tvrdením súhlasíte alebo nie, nejako to nezmení fakt, že Cyberpunk sa v posledných rokoch stal fakt veľkou vecou. A za všetko môže partia poľských vývojárov s vodkou a slovanskou mágiou. Teraz môžete učiniť voľbu. Pokiaľ chcete ostať v kyberpriestore a zistiť, ako sme zhodnotili nový Cyberpunk 2077 v našej recenzii, tak si vyberte modrú pilulku. Pokiaľ sa chcete odpojiť a pozrieť sa do reálneho sveta na to, ako vyzerá taká bežná hra Cyberpunk Red, zvolte si červenú pilulku. A pokiaľ chcete ďalšie videá ako to, na ktoré práve pozeráte, dajte nám like, odber a zvonček. Nech vám nič z nášho kanálu neunikne. A nebojte sa komentovať, my diskutujeme radi.